Ahojte priatelia, kanál Amos vás pozdravuje. My sme boli pozvaní na predvádzaciu akciu lesnej techniky Orvex. Takže dnes tu máme Orvex LT83M a v pozadí je Orvex LT100 s hydraulickou rukou a klembakom. Profesionálni chlapi ako my tieto stroje môžu vyskúšať, pozrieť osobne, čo je určite lepšie ako cez video. Takže prajem vám príjemné pozeranie. Model LT83M je robustný a jednoduchý stroj, postavený bez zbytočnej elektroniky. Disponuje silným navijákom Orvex so silou 2x8 tón. Robustný rám, zosilnená konštrukcia a zadný vertikálny štít. V traktore je osadený motor Perkins, manuálna prevodovka Eaton a rozvodovka značky Orvex. Pre profesionálne ovládanie stroja je kabína vybavená otočnou sedačkou s joystickom plus ďalkové ovládanie. Tento model Orvex LT100H je vybavený hydraulickou rukou a klembakom. Traktor poháňa taktiež motor Perkins. Pohon je hydrostatický s hydraulikou značky Danfoss. Navijáky Orvex s ťažnou silou 2x8 tón. Stroj môže a nemusí byť vybavený hydraulickou rukou, všetko závisí od požiadaviek zákazníka.
Po ukážkach techniky nám spoločnosť Orvex pripravila skvelé zahriatie v podobe tradičného kotlíkového gulášu, ktorý v tomto sichravom počasí prišiel viac než vhodný. Všetci živárstvo robíme. Nie len tak s citom, bo to ja už starší. To je super. Kedy? A to bude i čuť? A bude na čo? Ale aký super? Super. 50. Sektor super 50. Dobre, 3, 4. Super! Ešte raz? Ešte raz poďme. 3, 4. Super! Aj napriek sichravému počasiu dopadla táto akcia výborne. Spoznal som tu veľa nových ľudí, aj svojich fanúšikov. No a na záver videa mi dajte vedieť do komentárov, aký máte pocit z týchto strojov, alebo aké sú vaše názory. Ďakujem vám týmto za sledovanie tohto videa, za lajky, komentáre, odbery a uvidíme sa opäť v nedeľu. Ahoj!